Dobrý deň. Dnes si ukážeme, čo sa môže stať, keď váš sused robí ráno chlieb vo vajci. Ja som teraz akože on. Každé ráno si robí bundáš kenír chlieb vo vajci. Naleje na panvicu olej, zapne dvojplatničku, zavolá mu mama. Susedová mama sa pýta suseda, či si u ňo včera nezabudla okuliare. Sused hľadá okuliare. Kým hľadá v kuchyni, nič sa nedeje. V kuchyni nie sú, kým hľadá v obývačke. Olej na panvici sa zahrieva. V obývačke nie sú. Keď už hľadá v predsieni, olej v sekunde vzblkne. A kuchynská linka horí. A kuchyňa horí. A všetko horí. Aj keď horí u vášho suseda, horí už aj u vás. Ak ste poistení v Grupame, všetko sa vyrieši. Škodu vám zlikvidujú do 10 dní. A ak poistení nie ste, tak buďte. Je to jednoduché. Kliknite sem.